Znovu sme s vami, vážení diváci, a chceme veriť, že ste netrpezlivo čakali na túto chvíľu. Týždeň za nami nám priniesol početné udalosti. V Starej Pazove pobudli dve delegácie zo Slovenska. Najprv predstavitelia Žilinského samosprávneho kraja a potom ministerka kultúry. Odmenení sú najúspešnejší kultúrni dejatelia v staropazovskej obci. Oslavili sme Deň materinského jazyka a v príprave je nové detské divadelné predstavenie. Teda kultúra bude dnes na prvom mieste v tomto vysielaní, v ktorom si na svoje prídu aj poľnohospodári, lebo budeme hovoriť o aktuálnych prácach na poli, no ku koncu nevystane ani náboženská tematika. Vítejte. V našej krajine koncom týždňa na trojdňovej návšteve pobudla Ľubica Lašáková, ministerka kultúry Slovenskej republiky. Navštívila Bársky Petrovec, Kovačicu, tiež Starú Pazovu, kde mala prijatie Libuškou Lakatošovou, predsedničkou Slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka a predsedničkou Národnostnej rady v miestnostiach Slovenského národného domu. V piatok uskutočnila rad oficiálnych stretnutí v Novom Sade, kde pobudla aj na pôde Národnostnej rady. Ľubicu Lašákovú, ministerku kultúry Slovenskej republiky v miestnostiach Slovenského národného domu uvítala Libuška Lakatošová, predsednička Slovenského spolku a Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, tiež Goran Jovič, predseda obecného zhromaždenia, predstavitelia lokálnej samosprávy, predstavitelia kultúrneho života a slovenských inštitúcií v tomto meste. Hovorili o živote a práci občanov staropazovskej obce a hostka si pozrela tanečnú skúšku najmladších členov, ako aj miestnosti tohto kultúrneho stánku, kde sa podrobne oboznámila aj o ľudovom obleku a bola zo všetkého nadšená. Som v Srbsku poprvýkrát. Poprvýkrát som aj v tejto úžasnej, fantastickej komunite. Poprvýkrát som aj v tejto fantastickej komunite našej národnostnej menšiny a musím povedať, že naozaj som nadšená tým, čo som videla, pretože som tu druhý deň, zajtra ešte pobudnem ďalší a zisťujem, že to dedičstvo našich predkov, ktorí sa sem prisťahovali niekedy pred 250 rokmi, je naozaj také živé, že častokrát mám pocit, že ani u nás doma možno neuchovávame tie tradície, tie piesne, tie výšivky a divadlo napríklad v takej podobe, v akej sa to zachovalo tu. Ja som sa dnes stretla s pánom ministrom kultúry Srbskej republiky a dohodli sme sa na veľmi konkrétnej podobe spolupráce. Aby sa to neobmedzovalo teda iba na ten folklór, a tak sme sa rozhodli, že pôjdeme aj trochu ďalej. Pôjdeme napríklad aj do roviny výmeny dizajnérov, výmeny divadelných umelcov, výmeny študentov, ktorí majú záujem možno pozrieť sa, ako to vyzerá u vás, na druhej strane vašich študentov, ktorí by možno radi navštívili nejaké štúdia u nás na Slovensku. To znamená, že tá spolupráca by bola podstatne rozvinutejšia, napríklad aj v oblasti kreatívneho priemyslu, ktorý sa u nás rozbieha a u vás už veľmi dobre funguje. Takže určite obojstranne prospešná spolupráca. Vzácna delegácia zo Slovenska pobudla aj v Kovačici. Keď už je človek v tejto oblasti, v tomto regióne, tak určite musí navštíviť Kovačicu. Ja som sa odtiaľ dnes vrátila a poviem vám, že na niektorých miestach, keď som videla tie prenádherné obrazy, to nádherné insitné umenie, tak mi až srdce bušilo, pretože pohromade vidieť takú obrovskú zbierku vzácnych umeleckých diel vojvodinských insitných umelcov, to človek bude vidieť málo kedy, takže som si to naozaj užila. Cieľom návštevy je podpora Slovenska Slovákom žijúcim na tomto území. Myslím si, že nadviažeme dobrú spoluprácu a už sme hovorili aj o tom, že môžeme spraviť výmenu divadelných predstavení. Takže poviem úprimne, že od tejto návštevy očakávame veľa. A samým tým, že nás poctila návštevou, myslím si, že ona bude aj plodná, možno aj nejakú finančnú pomoc a tiež existuje možnosť, aby aj naše deti, ktoré tančia, vycestovali na nejaký festival na Slovensko. Ináč, keď zaznamenávame Deň materinského jazyka, myslím, že sme ukázali práve, že si pestujeme svoj materinský jazyk, ktorý vlastne predstavuje jeden národ a my sme si ho tu zachovali ponad 250 rokov.
Práve obec Stará Pazova je pyšná na početné partnerské mestá na Slovensku a svedectvom toho bola i prítomná Zuzana Ofrichtová, starostka Starého mesta Bratislava, kde sa vlani konalo podujatie Dni obce Stará Pazova v Bratislave. Ja som čerstvá starostka Starého mesta Bratislavy, ktoré je typické multikulturalizmom a chcem túto tradíciu preniesť aj ďalej a počas môjho pôsobenia v čo najväčšej miere spolupracovať s menšinami žijúcimi v iných krajinách Európy. Keďže jedna z prvých delegácií, ktorá ma prišla pozrieť, bola delegácia aj zo Starej Pazovej, ktorá prišla práve nadviazať na festival, ktorý bol Dní Starej Pazovej, veľmi úspešný. V minulom roku dohodli sme si spoluprácu aj na tento rok a ak to teda všetko dobre pôjde, zaviesť tradíciu tohto podujatia na ďalšie obdobie. Návšteva ministerky kultúry sa udiala práve v deň materinského jazyka a má veľký význam pre celú Starú Pazovu, v ktorej v predošlých dvoch dňoch pobudla aj delegácia zo Žilinského okresu. Mi nekako sa ove dve posete, juče i prekjuče bio zamjenik župana i narodni poslanik gospodin Laurenčik i danas ministarka, kao da u stvari počinjemo ono što je za nas veoma važno, to je 250 godina od dolaska Slovaka, jedna velika tradicija, odnosno jedan veliki jubilej koji ćemo obeležiti sljedeće godine, tako da nekako je ovo početak svih onih aktivnosti koji će biti do sljedeće godine. Mogu ovako sad već da napravim rezime ove izuzetno uspešne radne nedelje po pitanju međunarodne saradnje, da je sva ova saradnja koja je vezana za slovačke institucije u Republici Slovačkoj, za gradove, regione, evo sad i na nivou ministarstva, zaista poprima neke ozbiljne već razmere i mogu samo da budem optimista za dane koje dolaze, da će to biti još bolje i da će što više i naših ljudi koji se bave kulturom i ne samo kulturom to osjetiti taj boljitak. Spolupráca so Slovenskom je veľmi dôležitá pre staropazovskú obec, ale aj na úrovni dvoch štátov ocenili účastníci stretnutia. V posledný deň pobytu v našej krajine Lašáková viedla rozhovory s pokrajinským vedením v Novom Sade a pobudla aj na pôde Národnostnej rady, kde sa hovorilo o kapitálnych projektoch, ktoré Slovensko podporí. Pôjdem možno chronologicky, keďže sme boli v Kovačici, tak sme sa zastavili pri problematike domu Martina Jonáša. Myslím, že je to skvelá kultúrna ustanovizeň, ktorá by mohla byť naozaj výkladnou skriňou napríklad aj pre turistov a pre cestovný ruch. Ďalšou veľkou témou, o ktorej sme hovorili, je akýsi slovenský dom kultúry, ktorý by mal sídliť práve v Novom Sade, pretože je tu obrovský potenciál nielen kultúrnej, historickej záležitosti pre obidve krajiny, ale je to aj potenciál pre súčasnosť a pre budúcnosť. To znamená, kultúrne centrum Slovákov v Srbsku by mohlo byť centrom vašej vydavateľskej činnosti, vašej kultúrno-historickej činnosti, zastrešiť proste všetky tieto kultúrne aktivity na jednom mieste a vzhľadom na to, že sa uvažovalo aj o možnosti prijať viac študentov práve do Nového Sadu, tak myslím si, že aj z tohto pohľadu by to malo veľký význam. Ďalšou veľkou iniciatívou, ktorá by sa mohla rozbehnúť práve na poli slovenskej menšiny, ktorá už 250 rokov takmer žije na tomto území, je akési centrum slovenského insitného umenia v Kovačici. Jeden z projektov, v ktorom verím, že nám slovenský štát pomôže a pravda, že aj ministerka prisľúbila, je výstavba toho tzv. Alebo slovenského domu, alebo ešte sme sa nerozhodli, ako ho nazveme. Vlastne bude to dom, kde budú sídliť všetky slovenské inštitúcie tu v Novom Sade, aj Národnostná rada, aj Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, tiež aj Hlas ľudu a tam by sme chceli zaradiť ešte aj Šafári, ktorý má svoje miestnosti tu v Novom Sade, tiež aj miestny odbor Matice Slovenskej v Novom Sade. A ešte uvažujeme nad tým, že by tam možno mohli byť nejaké priestory aj pre študentov, ktorí študujú tu v Srbsku v Novom Sade. A na ten spôsob by sme im uľahčili a vlastne by sme dosiahli to, že by za ekonomickú cenu boli ubytovaní a zostávali tu u nás v Srbsku. V delegácii boli aj Peter Hajna,
spomínala generálny riaditeľ kancelárie ministerky Jozef Švolík, generálny riaditeľ sekcie umenia Milan Cigáň, poradca ministerky Dagmar Repčeková, veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Belehrade a Igor Vencel, zástupca veľvyslankyne. V staropazovskej obci v stredu pobudla delegácia zo Slovenska, v ktorej boli Milan Laurenčík, podpredseda samosprávneho Žilinského kraja a poslanec v slovenskom parlamente, tiež Matúš Krajčí, predseda obce Bela. Hostia mali priečie predsedom staropazovskej obce Georgom Radinovičom a témou rozhovoru bolo rozšírenie spolupráce staropazovskej obce na celý Žilinský región. Hostia zo Slovenska mali priečie predsedom staropazovskej obce Georgom Radinovičom a témou rozhovoru bolo rozšírenie spolupráce staropazovskej obce na celý Žilinský región. Základy sú v spolupráci s obcou Bela, ktorá bola v oblasti kultúry nadviazaná pred 3 rokmi. Žilinský samosprávny kraj je tretí po veľkosti na Slovensku, významné priemyselné, logistické, turistické a kultúrne stredisko. Žilina ponúka obrovské množstvo príležitostí, jednak sme veľkým turistickým centrom. Ponúkame tam možnosti lyžovania, turistiky, bicyklovania, vodných športov. Ďalej máme veľa histórie v Žilinskom kraji. Máme tam hrady, zámky, galérie, ktoré môžu ľudia zo Starej Pazovy u nás vidieť a navštíviť. Takisto sme priemyselným centrom. Sme centrom, kde sa vyrába tam najviac aut na hlavu na obyvateľa na svete. Takže vidieť a zažiť u nás môžu veľa. Všetci sú za rozšírenie spolupráce a bolo počuť aj konkrétne návrhy. Cieľom mojej návštevy je rozšíriť vlastne nejaké vzťahy medzi Starou Pazovou a Žilinským regiónom. Prišiel som tu vlastne s mojim priateľom, starostom obce Bela, ktorý je partnerom Starej Pazovy a myslím si, že by sme mohli povýšiť toto partnerstvo nielen medzi obcami, ale aj regiónom, akým je Žilinský kraj a regiónom Starej Pazovy. Konkrétne som navrhol spoluprácu v oblasti výmeny umenia nejakých umeleckých diel, pretože máme u nás veľa galérií, kde by sme vedeli vystaviť napríklad obrazy alebo nejaké sochy alebo niečo podobné v týchto galériách, aby sme obohatili našich ľudí o umenie, ktoré vzniká tu, ktoré vlastne produkujú ľudia v Starej Pazovej, umelci v Starej Pazovej. To je taký prvý krok, ktorý by sme chceli ako začať tú spoluprácu. Výmenou kultúrneho programu v roku 2016 v decembri, keď súbor spolku Branka Radičeviča pobudol v Belej, začala sa spolupráca medzi dvoma obcami. Samozrejme, je to postavené na posilňovanie slovanskej vzájomnosti, na priateľstvách, ktoré nejakým spôsobom rozvíjame a som nesmierne rád, že môžeme označiť aj Starú Pazovu ako miesto, kde sa cítime ako doma. Doterajšia spolupráca, ako by ste ju ohodnotili v zmysle, čo sa konkrétne udialo a čo sa vám osobne najviac páči práve v tomto prostredí, kde ste už boli niekoľkokrát? V tomto prostredí sa mi najmä páči to, že tá bezprostrednosť tých ľudí, ktorí sú tu a v podstate zvyky a tradície, ktoré u vás častokrát prežívajú ešte v takom honosnejšom spôsobe, možno ako je to u nás. Čiže na to, aby som si uvedomil, ako veľmi môžem byť hrdý na to, že som Slovák, tak som prišiel tu a vtedy som si to uvedomil, že je to úžasná vec tým, ako vlastne vy tu fungujete a posilňujete práve jednak tú slovenčinu a tie naše tradície a kultúru. Stará Pazová ako multietnické prostredie zasadzuje sa a rozvíja spoluprácu s vyše 7 mestami na Slovensku. S niektorými spolupráca trvá ponad 40 rokov a uskutočnený je rad kultúrnych či športových výmen, počiarkol predseda Radinovič. Generálno i na nivou republika, država je veliko prijateljstvo dve države i tako da to mi smo to preneli, ali s obzirom da ta prijateljstva prerastaju, ta poznanstva prestaju velika prijateljstva i da se češće i češće viđamo i nadam se i radujem da će tako ostati. Ne izostaje i saradnja što tiče kulture, sporta, naravno ekonomije i privrede što je najvažnije, ali bez ovih stvari, kako sam rekao, čine sve ljudi, nema ni razvoja te saradnje. Hostia zo Slovenska si pozreli dokumentárny film o potenciáloch Starej Pazovy, kým sa hostitelia tiež prostredníctvom filmu oboznámili so Žilinským samosprávnym okresom a po výmene darčekov všetci prejavili očakávanie, že sa spolupráca určite bude prehlbovať.
Dva folklórne súbory a jedna spevácka skupina na republikovej prehliadke tradícií, potom jeden recitátor na republikovej prehliadke vo Váľove, štyria recitátori, ktorí sa z pokrajinskej prehliadky vrátili so zlatými diplomami, sú iba niektoré z úspechov, ktoré počas minulého roka dosiahli kultúrni dejatelia na území Staropazovskej obce. Obec a zväz ochotníkov obce Stará Pazova udeľujú už tradične plaketu Svetlosť, teda najúspešnejším, a aj v tomto roku sa uskutočnila slávnosť, keď bolo udelených až 53 uznaní. V sobotu večer v Staropazovskej divadelnej sále v organizácii Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova a obce Stará Pazova udelili zlaté, strieborné a bronzové plakety Svetlosť najúspešnejším jednotlivcom a kolektívom v roku 2018 z oblasti kultúry. Medzi 53 odmenenými, ktorí dosiahli pozoruhodné výsledky na početných súťažiach, sú aj najúspešnejší jednotlivci v roku 2018. Stefan Stankovič, hráč na kavale zo spolku Svätého Sávu z Novej Pazovy a Rudolf Rudy Cetinič, sochár zo Združenia výtvarných umelcov Leonardo v Nových Bánovciach. Najúspešnejším kolektívom sa stal kultúrno-umelecký spolok Bránka Radičeviča zo Starej Pazovy, kým špeciálne uznania dostali kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy za 65-ročnú činnosť a Vladimír Bako zo Starej Pazovy, technik Slovenského divadla VHV pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Veľká je čest také uznanie dostať. Celá tá aktivita v divadle a to všetko má svoj náplň v tom srdcovom, ale dobre prídu aj tie uznanie, ako mám povedať, ako jednoducho ten pocit je dobrý. Zvlášť som ako rád, že sa niekto, ako mám povedať, spamätal, že za každú divadelné predstavenie, okrem hercov a ostatných, je veľká spústa ľudí, ktorí sú niekde tam poza, majstri svetla, zvuka, rekvizitéri, technici a tak ďalej. Bez ktorých by asi to predstavenie sa tak nevydarilo, ako to ide. Takže to je fakticky uznanie všetkým im. Tým, ktorí sa usilujú, že by každé predstavenie to dopadlo čo lepšie. Tak dobre, začalo sa tak, ako sa, jednoducho zaľúba za divadlom, a predtým bol to folklór, ale už neskôršie divadlo, a behalo a dobehlo do dnes. Môže majster svetla urobiť chybu počas predstavenia? Práve tak, ako čo herec môže zabudnúť text. Môže sa stať, ale že samým tým, že počas celého predstavenia sa musí, ako mám povedať, tie svetelné zmeny a vôbec majstru svetla a zvuka sú tiež herci, ktorí sú súčasne aj riadne na predstavení, znamená od celý čas predstavenia musí dávať pozor a tak. Stávalo sa mi, že som mal po 90 svetelných premenov za predstavenia, a to ozaj, ako mám povedať, vyžadovalo veľké úsilie a koncentráciu. A všeobecne môžem povedať, že všetky predstavenia som vedel text všetkých hercov, takže sme presne vedeli, kedy kto chybil, kedy čo urobil, a naše chyby sa tiež videli, stávali sa, Nositeľ prestížneho uznania si spomína na to, v ktorom predstavení bolo najviac svetelných premien. Cesta okolo sveta. 96 svetelných premien bolo. A mal som ešte troch ľudí, ktorí pomáhali, že by to dopadlo. Tam bolo najviac. Ďakujem za tento rozhovor. Ja by som bola rada, keby sme raz práve si sadli k tej miksete so svetlami a porozprávali sa. Súhlasíš? No hej, môže byť. Pre účasť na republikových prehliadkach udelené sú 4 zlaté plakety a jedna z tých sa dostala Andrejovi Simendičovi, ktorý sa už po tretíkrát zúčastnil prehliadky recitátorov vo Váľove. Keď som bol malý, teda menší ako teraz, rozmýšľal som od rána až do večera, pred telkou i pod sprchou aj v spaní, kto rozhodne raz o mojom povolaní, kto to vlastne pre nás vyberá. Existuje dáky úrad, čo môže do toho štúrať? Udelených bolo ešte 17 strieborných uznaní za získané ocenenia na pokrajinských súťažiach, medzi inými detskej folklornej skupine spolku Janka Čmelíka a recitátorkám Ľubici Ohnenovič, Jane Rumanovej a Jelene Ardalovej. Začala som recitovať v 4. ročníku a vtedy som dostala, bronzenú plaketu, a potom som v 5. nerecitovala, potom som v 6. zase, a som teraz za
dostala za to srebrnú plaketu. To ti hlavne pomáha pri recitovaní? Áno, Simonoviťo. A povedz mi, čo je to pekné, keď recituješ? Prečo recituješ? Páči sa. Zaujímavé. Ktorú si básničku naposledy recitovala? Biela moda. Vieš možno už, čo by si teraz chcela? Možno sa už pripravaš na tieto nadchádzajúce súťaže? Ešte hľadám, ktorú budem recitovať. A čo by si, o čom by si chcela? Nejakú ženskú, tínejdžerskú, alebo možno už pre dospelých by si chcela skúsiť? Tak tínejdžerskú. Pre postup na pokrajinské súťaže a festivaly z 28 plakiet dostali aj divadelný súbor základnej školy a spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ženská spevácka skupina a Anna Horvátová, solistka spolku Janka Čmelíka a recitátori Tatiana Babinková, Mia Jašová a Dávid Simendič. Všetky udelené uznania svedčia o tom, že sa v obci robí dobre a kvalitne na kultúrnom poli. Želím vám puno úspecha v národnom periodu i nadam se da ćete ove godine ostvariti rezultate kao u prošloj godini, a mi ćemo se truditi da financijski propratimo sve vaše te napore za tim sve boljim rezultatima i želim vam puno sreće u daljem radu. Obec na tento rok planovala z rozpočtu 2,5 milióny dinárov pre súťaže a fungovanie zväzu ochotníkov a 3 milióny pre podporu ochotníctva. Generálnym patrónom udelenia plakety Svetlosť bola obec Stará Pazova v čele s predsedom Ďorďom Radinovičom. V umeleckej časti programu sa zúčastnili recitátor Andrej Simendič, inštrumentalista Stefan Stankovič, orchester spolku Mladosť z Novej Pazovy, ženská spevácka skupina spolku Bránka Radičeviča zo Starej Pazovy a ženská skupina Združenia pazovských žien spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Široko, vysoko, to vtáča letelo. Široko, vysoko, to vtáča letelo. Čo sobotu večer pri mne štebotalo. Čo sobotu večer pri mne štebotalo. Pri mne štebotalo, spáči mi nedalo. Pri mne štebotalo, spáči mi nedalo. Keď malo svítati, ono odletelo. Keď malo svítati, ono odletelo. Svítaj, Bože, svítaj, aby skoro deň bol. Svítaj, Bože, svítaj, aby skoro deň bol. Aby som ja videl, kerom som dome. Aby som ja videl, kerom som dome bol. Kerom som dome bol, z kerýho som išol. Kerom som dome bol, z kerýho som išol. Aby na sobotu zas do neho zišol. Aby na sobotu zas do neho zišol. Sobota, nedeľa môže pre mňa nebyť. Sobota, nedeľa môže pre mňa nebyť. Nemám ja frajera, nemá kto k nám chodiť. Nemám ja frajera, nemá kto k nám chodiť. Nemám ja frajera, nemám ani reči. Nemám ja frajera. Moje čierne oči.
21. februára sme si pripomenuli Deň materinského jazyka. Tento deň je zameraný na to, aby sa poukázalo na potrebu pestovania materinského jazyka. Robí sa to od začiatku, teda najprv v rodine, potom v škole, no jazyk sa pestuje zvlášť cez literatúru a kultúru hovoreného slova, tiež v divadle. Keď sme s kamerou vošli do divadelnej sály, prekvapila nás čierna tma, len na javisku za bielým závesom sa v žiare reflektora odohrával zaujímavý obraz. Postavy sa zväčšovali, zmenšovali, ostrosť ich kontúr sa menila a po krátkej chvíli, keď sa rozsvietili svetlá, spoza plachty vybehla hrstka usmiatých, spokojných detí. Čože sa to tu nacvičuje? Táto hra sa volá Soli nad zlato. Ja som najstaršia dcéra a veľmi sa mi páči, ako tu hráme. Pán režisér je dobrý na nás. Ja hrám Šaša. Veľmi sa mi páči byť v tomto predstavení a náš pán režisér je baš milý. Ja som Maruška, mám úlohu, som najmladšia sestra, mne je tu veľa pekne. Šťastná som, že glúmime túto rozprávku. Aj pán režisér je super. Moja úloha je kráľ. Cítim sa, keď sa zakončí proba, pekne, veselé. Pán režisér je milý, nevadí sa, aj keď voľa čo urobíme zle, on nevadí sa. Mám 10 rokov. Moja úloha je byť od Marušky mama. A stíham aj do škole, aj tu byť. Nie je ti ťažké chodiť na skúšky takmer každý deň? Nie. Nie je mi ťažké chodívať každý deň, pretože aj tak teraz máme Rozpust a nemám sa učiť nejaký text. Ja hrám trón, oheň a stôl. A čo hovoríš na pána režiséra, aký je ku vám? Milý. A kolegovia, herci, akí sú oni? OK. Tieto plachty, poza my sa hráme, aj diváci môžu vidieť, ako na zaujímavý spôsob môže byť jedné krásne predstavenie. Ja hrám kráľovnu, aj super mi je, super sa aj herci, aj krásne mi je tu. Ako stíhaš aj školu, aj divadlo? Voľa, kedy máme druhú školu a potom ideme zo školy hneď do divadla, alebo máme prvú školu a potom divadlo. Glúmime Soľ nad zlato a aká je tvoja úloha? Ja som mladšia sestra od rozprávača. A chodívaš tu rada? Ak áno, prečo? Áno, chodívam, pretože sa mi páči a že chcem. A ty čo tu robíš v tom divadle? Toto robím. Tak s ručičkami robíš? A ty máš koľko rokov a povedz mi, s kým tu chodívaš? Mamíkou. Dobre sa cítim v divadle a hrám mladšiu sestru od rozprávača. Není mi tu ťažké chodiť, lebo ja sa doma skoro každý deň nudím, tak tu rád chodím a hrám kuchára. Aký je pán režisér na vás? Dobrý. Áno. A čo robíš ty? Akú máš ty úlohu? Šašo. Najviac sa mi páči, že hráme, že glumíme a moja úloha je byť ohník, trón a stôl. Po krátkej prestávke zaznel sálou mohutný autoritatívny hlas, všetky deti spozorneli a poslušne zaujali svoje miesta. S touto kôpkou detí pracujú dvaja trpezliví režiséri, ktorí sa pri práci doplňajú. Moja úloha je ako druhý režisér. Robíme spolu, každý. Pán Benka a ja máme svoje ideje, potom to sa dohovoríme, čo realizujeme. Tak aj robíme. Takže vy ste na každej skúške? Áno, áno. A čo hovoríte na detských hercov? Dobrí sa herci, majú vôľu, majú talent. Keď sa skončí táto skúška, s akými pocitmi odchádzate vy? Ja mám ešte jednu skúšku, pretože robím ešte jedno divadlo s staršími žiakmi.
Muchu Nušićovu, Branislav Nušić napisao. Tak keď skončí tá druhá skúška, tak ako sa potom cítite? Dobre, dobre sa cítim. To je dynamická robota, zaujímavá, kreatívna. Mozgom a hlavným šéfom je Staropazovčanom dobre známy zaslúžilý umelec Miroslav Benka, ktorého si deti veľmi obľúbili, chvália ho a aj on priznal, že s deťmi sa mu pracuje veľmi dobre a že ich má všetky veľmi rád, čo sme si aj všimli na jeho prístupe k malým, ako to režisér vtipne hovorí, herčokom. Dlho som rozmýšľal o tom, že proste máme dobre, máme úspešné divadlo, ako viete. Tohto roku sme zaznamenali 116 rokov toho divadla a povedal som si, no tak bolo by dobre s tými najmladšími robiť, možno od školkáru ešte začať a potom aj s týmito mladšími triedami, prvá, druhá, tretia, štvrtá. A zavolal som si deti, aby sme nacvičili jednu ľudovú rozprávku. Pracujeme na nej v zmysle tieňohre alebo tieňového divadla a mám pocit, že deti majú z tohto taký dobrý pocit a že sa dobre tu bavia a že vôbec je dobrá nálada. Bol by som nesmierne rád, keby sme vôbec do budúcna nacvičovali ďalšie hry, nie iba slovenské hry, vôbec svetové, japonské, čínske a už neviem aké, tie najkrajšie, samozrejme aj srbské, tie najkrajšie, z ktorých sa máme čo poučiť a najmä, aby deťom pekne bolo dobré, aj deti by sa poučili. Chcem ešte spomenúť, že vlastne v tomto týme mi pomáhajú aj pani Mária Hrehorová. Oni privádzajú si vnúka sem, ktorý má iba 6 rokov a taká sú zlatá žena, že mi pomáha. Predovšetkým chcem spomenúť kolegu nášho priateľa Sávu Ďurdeviča, ktorý fantasticky robí s týmito deťmi a ja len poviem takú náčrt, základnú nejakú ideju a pán Ďurdevič to všetko pekne sprevádza, by som povedal, finalizuje toto predstavenie. Deťom sa treba venovať, treba osobitný vzťah mať. Deti sú bezprostredné, priame, oni sa vám úplne dávajú vo všetkom, znamená, sú vám v dispozícii, žiaden problém nie je. Kedykoľvek, čo, keď ich pozývate do hry, oni, ako by som povedal, intuitívne nejak vycítia, že to je vlastne hra, že treba tam, aby sa hrali. Táto divadelná rodinka sa bude spolu stretávať ešte neurčitý krátky čas, aby sa doladili detaily, zakončili kostýmy, rekvizity a o termíne premiéry vás naša RTV bude určite včas informovať. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov uskutočnila sa vernisáž umeleckých diel Priestor akademického maliara Staropazovčana Jozefa Kláčika, ktorú ústav organizoval pri príležitosti umelcových 70. narodenín. Priestor. Je to názov samostatnej výstavy obrazov objektov akademického maliera Jozefa Klátika, ktorú predstavili v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov pri príležitosti umelcovej životnej 70-ky, ale aj 50-ročnice umeleckej činnosti. Jozef Klátik sa narodil 15. februára v roku 1949 v Starej Pazove. Strednú školu úžitkového umenia skončil v Novom Sade. V rokoch 1969-1970 pôsobil ako technický redaktor vo vydavateľstve Obzor. Na Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave odchádza v roku 1971 a študuje u profesorov Hložníka, Brunovského a Dubaja, kde získal aj titul magistra maliarstva v roku 1976. Na Akadémii umení v Novom Sade získal titul diplomovaný maliar a profesor výtvarnej výchovy. Od ukončenia štúdia pracoval ako výtvarný a grafický redaktor v Obzore v novinovo-vydavateľskej ustanovizni Hlas ľudu v Novom Sade do roku 1998. Neskôršie pracoval na Akadémii umení v Novom Sade na katedre pre grafiku ako profesor. V súčasnosti je na dôchodku, no stále tvorí. Jozef Klátik patrí medzi našich súčasných najvýznamnejších výtvarníkov. On v značnej miere poznačil koniec 20. storočia na našej výtvarnej scéne a vidíme aj teraz k jeho jubileu proste, že ponúka zase niečo nové. V jeho tvorbe sú skutočne rôzne obdobia. Nejak vždy sledoval dobu, trendy, niečo, čo sa deje vo svete a na nejaký spôsob nachádzal ozvenu tých tendencií svojej tvorbe a svojom výtvarnom prejave. Kláček za sobom zaista ima jedan
Klátik skutočne má jeden bohatý opus, trvá dosť dlho. Aktívny od 70. rokov minulého storočia a odtedy dodnes je jedným z najúpornejších priekopníkov vo vojvodinskom umení. Vždy jeho práce boli niekde na pomedzi niečoho, čo je výtvarná práca a niečoho, čo je rozšírená oblasť určitej výtvarnej disciplíny. Nikdy to nie je klasický obraz alebo socha. Vždy to bol alebo nejaký objekt, alebo asambláž a podobne. Jozef Klátik ako maliar od 70. rokov pestuje neoexpresionistickú, teda postmodernú maľbu na plátne alebo papieri nepravidelných tvarov a bez rámov. V silnej expresii drsne artikulovaných foriem na jeho maľbách badať primárne tvary, akými sú trojuholník, kružnica alebo elipsa. Niekedy, ale predsa len zriedkavejšie, tie primárne tvary definuje i farebnými hodnotami. Maľby tohto druhu môžeme pochopiť ako sondáž vizuálnej podstaty sveta, ako akýsi návrat k základu, k prapočiatku, ako duchovne vycibrený návrat do Altamíry k primárnej kreácii. Je to vlastne pokus o vyhľadávanie archetypov univerza a zároveň i nových možných ciest. Tá moja skôršia tvorba mala nejaké iné odtieny a práve táto nejaká matná, tlmená, žltá, svojím spôsobom niečo iné hovorí, dáva nejaký iný priestor, hovorím, čo bolo dosť, pre mňa dosť závažné pri mojej tvorbe. Jožko Klátik v minulosti vždy okrem iného polemizoval aj s tou komerčnou stránkou výtvarného umenia. Teda zámerne zapieral páčivosť umeleckého diela. Odrazu máme tu výstavu veľmi, mám pocit, takých páčivých obrazov, objektov, ktoré vyznievajú minimalisticky síce, ale dostatočne dekoratívne. Takže sú to vlastne obrazy, ktoré môžeme považovať ako určitú si novinku v celkovej klátikovej tvorbe. Vystavoval na početných výstavách v bývalej Jugoslávii a v zahraničí spoločne a samostatne. Početné multimediálne akcie a výtvarné projekty realizoval doma i v zahraničí. Zaoberá sa maľbou, grafikou, fotografiou a multimediálnym prejavom, vizuálnou poéziou, poéziou. Prvú knihu veršov vydal po srbochorvátsky pod názvom Impulzy mesa v Matici srbskej v Novom Sade roku 1976 a tri nasledujúce po slovensky v podobe bibliofílii. Text Soli žítka, Semeno potom všetkom, Čierno-biele a Anatómia labude v roku 1980 v Obzore v Novom Sade. Jeho umelecký habitus nejak je poznačený v hodnej miere súčasným vizuálnym umením. Aj tú jeho literatúru môžeme chápať relatívne širokom rozpetí od vizuálnej poézie až po takú konkretistickú poéziu, ktorá využíva samotné slova a ich významy ako artefakty. Tá moja poézia po slovensky bola si určitým spôsobom nejaký experiment, nie na tú baš klasickú poéziu, ale som hľadal vždy niečo iné nájsť, možno čo bolo netradičné, svojím spôsobom možno na tú dobu sa to ťažšie vnímalo. O literárnej tvorbe Jozefa Klátika hovoril aj spisovateľ a básnik Martin Prebudila, ktorý sa okrem iného zmienil aj o tragédii, ktorá zasiahla jubilanta, keď mu svojho času v požiare vyhorel celý ateliér s umeleckými dielami. Avšak umelec povstal z vlastného popola ako mytologický Fénix a pokračoval vo svojej tvorbe. Večerok piesňami spestrilo jazzové trio a po otvorení výstavy odvysielaná bola aj dúhovka, ktorú naša redakcia nakrútila pred 20 rokmi k autorovej 50-ke. Klátik je umelec, ktorý má neustále potrebu niečo skúmať. Pokúša sa nájsť nové možnosti, nové cesty, nielen pre svoje umenie, ale aj všeobecne. Ja v tom vidím nejakú metaforu. Je to človek, ktorý sa stále vyvíja. Celé jeho umenie je také. Okrem toho Klátik má aj výnimočnú senzibilitu cítiť niečo, čo sa neskôršie aj stalo.
Jozef Klátik vo svojej výtvarnej tvorbe abstraktného ladenia teda relativizuje tradičné, konvenčné ponímanie maľby a sochy a deštrukciou, ktorá je zároveň konštrukcia tradičných umeleckých konvencií, zbavuje nás predsudkov a otvára cestu výtvarnému umeniu pre nový spôsob prejavu v novom miléniu. Pekné počasie vylákalo von mnohých z nás. Na uliciach i v záhradách bolo vidieť, ako sa usilovne pracuje a do roboty sa po zimnom oddychu pustili aj poľnohospodári, lebo je vhodná chvíľa pre prihnojovanie jesenných siatín. Vojvodinskí poľnohospodári v tejto časti roka aktívne robia na ničení hlodavcov. Potkany a myši sú aktívne v noci, zatiaľ čo hraboše môžeme vidieť pobehovať vodne aj v noci. Títo tvorcovia milujú riť a hrabať, čo je hlavnou príčinou škôd podzemných častí a topiaci sa sneh často odhalí ohryzenú kôru nadzemných častí koreňov a kmeňov mladých stromov. V staropazovskom napredku je najviac myší medzi lucerkou a repkou olejnatou. Môže sa nájsť aj 50 dier na jednom hektári, čo je už kritické číslo, takže sú nevyhnutné súrne opatrenia, lebo sa aktivita hlodavcov zosilní v následovnom období. Okrem toho, prác v poli je dosť a o tom sme sa rozprávali s agronómkou Markou Hricovou. To je rovnanie ciest, rovnanie parcel, kde bude siať kukurica, taktiež robíme drľanie lucerky. Poľnohospodári využili pekné počasie na prihnojovanie ozimín a tak sa už končí prvá etapa. Konkrétne robili sme N-min metódu, tieto zemlišné probe, uzorke. Aj na základe tých rezultátov sme pristúpili prihnojovaniu. Mali sme pár parciel, kde sme mali deficit azota v čiastky od 0 do 30 cm hĺbky vlastne. Aj tu sme prihnojovali s ánom, ktorý sa chytrejšie usvojí od strane tejto ozimej tej pšenici, aj repky olejnatej. A ostatné parcely sme robili z ureou, ktorá sa trochu sporšie rozgraďuje, aj ktorá sa sporšie usvája. A toho momentu je dáte takých 70% azotu, ktorý je potrebný týmto siatinám. A takých polovicom marca pôjde druhá etapa, keď sa dá tento azot ešte tá ostatná čiastka a bude sa dávať áň. Pri skorom nástupe jary vo februári regeneračnú dávku dusíka treba deliť aj pre zníženie rizika vyplavenia dusíka pri návrate zimy, ale aj pre možnosť poškodenia vegetujúcich rastlín mrazom. Sledujete reláciu S vami a pre vás a teraz už nasleduje aj naša rubrika Hrad pre pevný. Spoločne sa zamyslíme nad príhovorom velebného pána farára Igora Feldyho. Naši diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad pre pevný. Dnes si prečítame z Božieho slova z Lukášovho evanjelia z kapitoly 8. Známe, verím, mnohým podobenstvo o rozsievačovi a štvorakej pôde. Prečítam ho podľa nového prekladu. Keď sa raz okolo Ježiša zhromaždilo mnoho ľudí, zo všetkých kútov vyrozprával im toto podobenstvo. Vyšiel roľník na pole rozsievať zrno. Ako ho rozsieval, padlo niektoré na cestu, kde ho buď pošliapali ľudia, alebo ho pozobali vtáci. Iné padlo do skalnatej pôdy. Vyklíčilo, ale hneď uschlo, lebo nemalo dostatok vlahy. Ďalšie padlo do trnia, ktoré ho prerástlo a udusilo. Konečne jedno padlo do úrodnej pôdy, vyklíčilo, vyhnalo do plného klasu, v ktorom bolo až 100 zrn. Keď dorozprával toto podobenstvo, povedal, dobre si zapamätajte, čo ste počuli. Neskôr ho učeníci
sa opýtali, čo toto podobenstvo znamená. Odpovedal im, vám je dané poznať zmysel tohto podobenstva, lebo hovorí o tajomstve Božieho kráľovstva. Ale ostatní počúvajú, no nerozumejú. Hľadia a nevidia. Tomuto podobenstvu treba rozumieť takto. Zrno je Božie posolstvo ľuďom. Cesta, na ktorú padajú prvé zrná, to sú tvrdé srdcia tých, ktorí počúvajú Božie slovo, ale potom príde diabol a vytrhne im ho zo srdca, aby neverili a neboli zachránení. Skalnatá pôda predstavuje tých, ktorí s radosťou prijímajú rozsievané slovo, ale nedovolia, aby sa v nich zakorenilo a prinieslo ovocie. Veria, že Božie slovo je správne, no len čo prídu nejaké prekážky, odpadnú. Semeno, čo spadlo do trnia, to sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo a veria, ale ich vieru udusia starosti, honba za bohatstvom a užívaním života, takže neprinesú úžitok. A napokon zrno v dobrej pôde sú tí, ktorí dychtivo počúvajú slovo, zachovávajú ho v dobrom a úprimnom srdci a prinášajú trvalý úžitok. Milí brat, drahá sestra, počuli sme toto podobenstvo, ktoré nám hovorí o tom rozsievaní Božieho slova a o pôde vlastne nášho života, našich srdc, o štvorakej pôde. Inými slovami, na rozličné spôsoby ľudia reagujú na kázané Božie slovo. Pre niekoho ono akoby nič ani neznamenalo. Pre ďalších sú to síce nejaké pekné, možno aj slova, múdrosti, ale nezostanú zakorenené v ich živote. Prichádzajú všelijaké iné veci a podobá sa to tomu, že tie iné veci akoby pošliapali to slovo Božie, ktoré bolo do srdca zvestované. Ďalší síce s radosťou príjmu toto Božie slovo, ale prichádzajú všelijaké starosti a udusia toto slovo. Bojím sa, že my v dnešnej dobe ľudia sme podobní najviac takýmto pôdám, kde vlastne veríme aj Pána Boha. Vieme, že jeho slovo je dobre, užitočné, ale nejak nevenujeme mu dostatočne pozornosti. Iné veci sa zapodievajú v našich myšlienkach, iné veci udusia to slovo, lebo niekto nám naložil, aby sme sa stále starali, aby sme sa stále trápili, aby sme zabúdali spočítať mnohé požehnania, ktoré v našom živote máme, a my stále hľadíme za niečím iným, novým, sústreďujeme sa na ťažkosti, problémy a nevieme sa radovať z toho, čo už máme, čo je krásne, pekné, požehnané. Môžu to byť na prvý pohľad i drobnosti, ale keď sa im venujeme, uvedomíme si, že vlastne tie drobnosti robia náš život krásnym. Preto vás chcem dnes povzbudiť k tomu, aby sme nedovolili, aby aj toto Božie slovo, ktoré teraz počúvate, aby bolo zadusené všelijakými starostiami o tuzemský život. Aby sme si všetci spoločne uvedomili, že to najdôležitejšie je naša duša, ktorá je večná v Bohu. A aby sme ju chovali tým rídzim, krásnym Božím slovom, najmä aj v spoločenstve, v kostole, kde sa nám toto slovo vysvetľuje, káže a kde spoločne Pánu Bohu spievame. Aby sme si tú nedeľu naozaj oddelili pre Pána Boha, predovšetkým pre Neho a potom na druhom mieste aj pre naše rodiny, ktoré chceme zhromažďovať, zhrňať po týždni práce v našich domácnostiach a tešiť sa, radovať z maličkostí, nemyslieť na všelijaké starosti, ale užívať si s našimi najdrahšími tie nedeľné chvíle, keď môžeme byť spolu a taktiež aj s Pánom Bohom a tým
ako sa to hovorí, anticipujeme alebo príjmame vopred aj to nádherné kráľovstvo nebeské, v ktorej bude tá večná nedeľa. Posledná pôvoda je tá dobrá pôvoda. Pôvoda, ktorá je taká, že do neho to semeno Božieho slova vojde, ľudia vlastne s radosťou toto Božie slovo príjmajú a nedovolia, aby zadusili ho všelijaké starosti o tento pominuteľný život na tejto zemi, nedovolia, aby ho pošliapali všelijaké problémy, ťažkosti, nedovolia, aby sa človek viacej venoval za bohatstvom, majetkami, ale dovolia, aby toto Božie slovo v ňom prinieslo nielen radosť na chvíľu, ale aj bohatú úrodu. Čítali sme, že v tom dobrom srdci a úprimnom prinášajú až stonásobnú úrodu. Teda šíri aj ďalej toto slovo Božie. Nielen príjma ten človek, tá žena pre seba, ale sa podeli o to dobré, o to pekné, čo počul, čítajúc Božie slovo, počúvajúc výklad Božieho slova v kostole, na biblickej hodine a raduje sa z toho, že môže aj iným povedať a aj iných pozvať k tomu, aby sme na základe Božieho slova boli formovaní v našich životoch. Príjmite, milí naši diváci, aj tieto slova a nech sú pre nás všetkých ponaučením a povzbudením, aby sme Božie slovo s radosťou prijímali a prinášali bohatý úžitok v našich životoch. Amen. Dnes je Mateja. Meno Matej je novozákonné meno, má hebrejský pôvod a v preklade znamená dar Boha. Nositeľov tohto na Slovensku pomerne obľúbeného mena oslovujú Maťo, Maťko a jeho staršia podoba je Matiáš. Medzi Slovákmi vo Vojvodine toto meno nie je veľmi rozšírené. Jeho srbská podoba je Matia. V Grécku sa rozlíšili podoby Matias, Matej a Matajos. V Taliansku Matia. V utorok sme oslávili Zuzany a práve tomuto tradičnému menu u Slovákov bol venovaný aj hudobno-tanečný program slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka, z ktorého sa zábery pozriete už na budúci týždeň. A či ste si možno už v tejto chvíli spomenuli na niekoho zo Slávencov, alebo zajdete na popoludnejšiu kávu niekomu, my vám v každom prípade želáme pekný zvyšok dňa. Dovidenia.